Peggy 16. Yeah, čau, zdraví vás Vito u nového videjka, Serus starouši, čo tam opravuješ? Zavriem ti kapotu a nebudeš vidieť nic. On tam stále čumí. No, dobre to tam vidíš, čo? Ešte ti aj rozmazáva tvár, ty hovedo jedno. Nevadí. My sa vrhneme na kuře, ale... Najprv by som chcel vidieť, aké mám zbranie. A keďže sme tuto, tak si ich rovno pozrieme. Sedem... Nic moc. Same nuly! Ty vole, toto nebude fungovať. Viete čo? Bude dlhšie video a jedeme si do Harryho. Ten Harry. Áno. Už by som mal brzdiť. Tuto je. Svizlo ma v zádech. Ja sa skúsim ešte schovať. Či ma nájde. Aha. Hľada. To je kokot, on sa ešte aj schoval, Serus, ja som bol tuto schovatý. Aha, nemu vôbec nevadí, že ide cez hlinu. Čo? Ahoj. Tady Jimmy. Však idem. No. Lebo potrebujem náboje. Zlato, americkú vlajku tu máš vyvesenú. Chceš niečo pořádneho, nebo ti stačí? Munici chci. Ale moje máma, nábojú nikdy nemôžeš mít. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít. Bez tohohle nikdy nevychází... To už si minule hovoril. No, díky. Toto mi stačí a my jedeme na to kuře. Už si to hovoril minule, keď som tu u teba bol. Ty mi strašne lichotíš, Jimmy, či oný Harry. Dobre, poďme. Ježiš, ten sa ešte stále stále nevykokotil. Kto ti dával vodiča, kámo? Pozri na to. Cúvame. Ježiš, pozri na to. Čo ty robíš, kamoš? Ale stojí. Lebo je červená. To je správny poliš. Serus. Ja sa lúčim a idem. Idem dál. Pripoutejte sa. Si tam sám, Jimmy. Pripoutejte sa. Dvoch sme zviezli na kapote. Máme 6 minút. Teraz sa pripútajú zase. No teda. CDčko nám uletelo, no teda. Poliši v akcii. Oh, man, fita! Rozumím. Taxík sme minuli. Vole! Ty kokos! Tak to bolo. To bylo nieco, až nás vydrbalo až na chodník, co? Mne to nevadí, ja sa zvezem aj po parku. Tento si sedel na lavičke. Čistiť bod, všetko. Teraz som ho vyčistil ja. Tak policajti budú mať dneska plné ruky práce so mnou. Aha, tu tak škára teraz narazil on. Nie ja. Nevadí. My si trošku prejdeme mesto, trošku pozrášame ľudí a bude to no teda. Ešte, že som to aj zabrzdil. Nevadí, nabúrali sme do tohto. Vybijem mu okno a ešte s ním aj odídem. Tak, ďakujem, že si do mňa nabúral. Ja si cúvnem, keď dovolíš. Štvorhviezdičková misia. Zabij Eddieho, fú. Myslím, že toho som už zabil minule, ale nevadí.
Eddie Fu je frajírek a my ho ideme dostať. Nízke FPS-ka, neviem prečo. Oj, no teda. Ktoré sa nám teraz vyľaďujú po ceste. Stále to vidím nejak pomalé. Pomalo. No, a ideme ho zajebať. Tu máme ísť dnu? Si robíš kundu zo mňa. Že máme ísť dnu. Tak dámy a páni. Vyberieme gany. O kurva. Áno, ja vidím nieco. A zabijem. Jedného zabijem. Skry. Toto je myslím... V azijskej štvrti to nás tam poslal nejaký... Myslím nejaký toho... Falconov... Tento... Nejaký Falconeho mu... tento... Možno Eddie nás tu poslal, no vlastne hej Eddie... Eddie nám dával... Myslím... Tieto... Eddie nám dával rozkazy. Čože? Si robíš piču? Co je tohle? Je tak. No. A toto sa asi bude odohrávať v inej časti, dám ja páni. Koľko máme minút? Máme 10 minút. Ja neviem. Tu máme ísť asi vážne, že dole. Krista. Ja neviem ani kde sú. Ty vole. Ty vole. Tam sme boli aspoň dvaja. Tu som sám. Tak viete čo, chlapci? Malé prekvapko. Ja som kokotí hlavou. Hoď mu tam. No kurva. Z toho sa teraz nemôžem pohnúť. Idem. Majú posily buzeranti. Aha, aha. Dobre, tuto som vyčistil všetko, myslím. Ale ja si zoberiem toto, aby som mohol zebiehnúť dole. Neboj, my zabijem amíka. Zechni pse. My zabijem amíka. Amiga. Tuto? Tak odohrávame na... rovnakom mieste. Algy mi je veľký, väčší on, ne, vajčak. Než ostatný. Ten ich vykouří sám. To je co? Na mňa čakajú z tamtej strany. A tam sú buzeranti. Teď konečne zavřeš hubu. Hm.
Ale pozrime sa, čo ja mám. Ja mám granoš. Chlapci, ja som kokot. Ešte sa naučiť tie granoše hádzať. Nejebem vás. Idem tam z pistoli, jak najväčší oné, detektív. Ešte ani neviem, kde sú. Dobre. Pistoli sa mení. Veľká chyba, chlapečku. Díky. No a pome. Chlapci. Keď je to veľká chyba, tak dobrý deň. Tu budú. Či? A tam sú. Jeden. Je to on sám robí taký rozruch, tak poď. Tak to poď. Poď do mne. Jeden na jednoho. Ty kokotár. Dobre chlape, tak poď. Ja ho nevidím, pretože tie hone hovadiny. Tak a teď. Eddie Fu sa má na co tešiť. Co to je? No neviem. Ale Eddie Fu si teraz nasere do gati. Takže toto bude misia na 20 minút, dámy a páni. Toto bude už misia na 20 minút. Ty vole. Au. Auto hýle. Nie. Není v pořádku. Jak tam nabiehajú rýchlo. Javla! Ne! Auto hýle. Chcipnem, ale nie teraz. Až zajtra. Nechci, nechci, nechci. Nechci umřít. Vidíš psa? Já nevidím psa. Oni furt chcú len psov do piči. Já vidím len Krisu. O, tu je ten Fu. Chlape, ostal si sám, kde si? Vylez. Udelám z tebe cedník, svine. Udelej, poď. Ja si myslím, že ja som si dostatočne nakúpil u Harryho. Adios, debilus. No tak poď. Podľa mňa už nemá šancu. Neviem síce kde je. Ale podľa mňa už nemá šancu, ale podľa radarov mi to ukazuje, že je tu. Tak ideme sem. Či budem mať ešte jedno po schode? Ešte jedno. 18 minút. Aj, aj, aj. No co je? Jo tak. Tu som ustúpil, však je jeden. Však je jeden! On sa naklonoval. Dostan sa do bezpečnej zóny. Ha!
Edifu. To bude asi ten majiteľ, čo to... čo to prebral po nich. Čo to prebral po nich, no a Jimmy odpravila jeho. Tak to je frajírek. Dúfam, že po mne pôjdu aj poliši. A bezpečnostná. Cečko! Takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ja s Jimmym sa s vami lúčime. A do ďalšieho videa zase papíček.